Slnečná terasa na Kolíbe. Odchádzajú rastliny, ktoré nemajú perspektívu. Dostane stredomorský šmrnc. Nosná konštrukcia bude vo výške 3 metrov. Sú to také veľkorysé rozmery, doslova to bude prestrešovať plochu inej izby. Ja keby som sa vrátila z dovolenky a toto ma tu čaká, tak plačem od šťastia. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.